Edgeworld predstavuje. Ahoj peklo. Tak čo, Tort, aký film si vybral? Och, to je taká klasika. Návrat šialených zombie pirátov z pekla 3. No, bolo to ohromujúce. Čo budeme teraz robiť? Nebolo by to také zlé, ak by sme šli do pekla. Áno, ale ako zistím, ako sa tam dostať? Ako sa dostať do pekla? To mi vyhovuje. Poďme do pekla! Brokovica. Brokovica. Aha. Čo ti dáva do tej najväčšej ponožky? Takže toto je peklo. Aký výhľad. OK. Hej, čo to robíš? Hej, nerob to, prestaň. Do riti. Nejdeme sa niekam nájsť? Áno, ďakujeme, radi by sme si pozreli menu. Fuj. To mi nevychádza, prečo som na to menu? Myslím, že bude stačiť, ak si iba objednáme niečo na pitie. Prosím, pomôžte mi niekto. Inak, kde je vlastne Tom? Tak nič, to je jedno. Pozrite, osobné peklá. Ach, vždy len tí turisti. Nikdy nepekné ženy. Ja som Lucifer, lord tohto pekla. Môžeme ťa volať Luci? Nie. A teraz ma vy všetci nasledujte do vášho osobného pekla.
Čau, Matt. Čau, Matt. Čau, Matt. Čau, Matt. Čau, Matt. Ako sa máš? Čau, ja som čierny muž. Počkať, veď nie som rasista. Ale z jedného vesmíru. Sunshine, lollipops, sunshine, lollipops, and Nezabudnite navštíviť náš pekelný obchod. Dovidenia. Navštívte nás čoskoro. Ďakujeme za návštevu. Vidíme sa za 6 mesiacov. Počkať, veď to mi neví. Dabovali Korok, Drej, Vlad a Brumbex. Ak by ste nás chceli podporiť, tak budeme radi za každý like a odber.